vítam medzi nami aj prítomných pánov, predsedu strany Smer sociálna demokracia Roberta Fica, podpredsedu strany Ladislava Kamenického a člena predsedníctva Igora Melichera. Dnešná tlačová beseda bude taká, povedal by som, netradičná, skôr budeme adresovať výzvu vláde Slovenskej republiky v znení: vláda, buď daj každej domácnosti 1500 eur na zdražovanie, alebo sa radšej neukazuj ľuďom na oči. Druhá sloha opisuje, čo sa práve deje, že jeden človek plače a druhý sa smeje. Politici zneužívajú moc vo svoj prospech, vytvárajú propagandu, ktorá má vždy úspech. A my sprostí ľudia tomu bezhlavo veríme. Vláda je náš kamarát, ktorého si ceníme. Sme ako zvieratá, na očiach máme klapky. Žijeme vo svete, kde nevidíme fakty, že za vraždu si odsedíš menej ako za trávu. Štát krmi svoj ľud, pritom sype otravu. Konzervatívnu mentalitu preslavili komunisti, 40 rokov šachu. A teraz buďme optimisti, prišiel nový režim, čo sa dalo, to sa bralo. Ľudia, nečudujte sa, že nám tu nič neostalo. Ľudia sa menia, no charakter sa nemení. Teraz sú tu modrí, predtým tu boli červení. Ono by to malo byť ešte viac ako 1500 eur, ale 1500 eur na jednu domácnosť, ak teda rátame 1,3 milióna domácností, je suma, ktorá by mala plus minus pokryť všetky náklady, ktoré sú spojené so zdražovaním.